Tak vieme zabezpečiť už aj tie predsvadobné prípravy. To znamená, že páry k nám môžu prísť už deň alebo dva pred samotnou svadbou so svojimi najbližšími, kde môžu začať tie prípravy, ktoré každá nevesta potrebuje samozrejme. Vedia deň pred alebo aj 2 dní pred svadbou si už posedieť so svojou najbližšou rodinou, vieme im spraviť grilovačku alebo pomôcť organizovať nejaký výlet tu v okolí a program pre ich hostí. To je akože pred tou samotnou svadbou. Potom samozrejmosťou je priestor pre obrad, ktorý vieme spraviť buď v našom lesoparku alebo v kaštieli. No a samozrejme hostina, trvajúca až do skorého alebo aj neskorého rána, následne raňajky alebo brunch pre hostí, ubytovanie pre hostí a stane sa, že u nás hostia ostávajú až do pondelka, to znamená, že aj program na nedeľu tiež buď v rámci nášho areálu alebo vieme pomôcť spraviť nejaký výlet tu do okolia.